Ideme do Žiliny. Čau, čau. Začíname. Do Žiliny, chamo. Bye, Bratislava. Welcome to Žilina! Ostanem, keď niekoho stretne. Včera vždy, keď spomeniem si teraz zrazu na moment, mi v žilách súhne. Keby sa dalo praviť každý jeden pár... 4-krát som grcal, nevadí, na moje narodky, ďakujem! Fú, najebali sme ako kokoti a iba po 10:00. Tak sme sa rozbili, jak nikdy na moje narodeniny, ty kokot, fuj zle mi a kokot, ale v pohode žijem, dovidenia.